keď šliapnem na pedál a ostane ticho. U nás, keď na niečo šľapnem, tak iba keď šľapnem na váhu. Vtedy ostane také ticho, že... Ja som váhu u nás postavil do kuta, tam zostane svinia, kým sa mi neospravedlní. Herec? Herec. Máš ho, máš ho. Aj v seriáloch ho vydávame? Áno. Je to mladšia generácia hercov. Je to mladšia. Napríklad môj rovesník, približne? Hore dole 20 rokov? A v tomto prípade je to v poriadku, áno. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.